Ja len dve asociácie by som povedal s tým problémom, jak som hovoril, to metodou ad fontes. No napadla ma, a skoro vždy ma napadne tá slovenská rozprávka o 3 grosoch, kde človek zarába 3 grose denne a z toho jeden musí nehať pre svojho syna a jeden musí vrátiť zase svojmu otcovi, ktorý mu ho kedysi dávno vlastne požičal. A bola to teda vedomie, ktoré ten pracujúci človek mal a ktoré ten král nemal. A keď si ten kráľ od toho pracujúceho človeka si to vedomie osvojil, tak nasledovalo to, že vyhnal všetkých svojich radcov a prestal sa s nimi radiť. No, to je tá slovenská rozprávka. No, jednoducho, ak žijeme v čase, ak čas je funkciou života, tak nemôžeme nepočítať proste s tou budúcnosťou a minulosťou v tomto rozmere, že nie všetko je naše. Ten egotizmus je to, čo vlastne chce, aby ten dospelý človek ukradol ten grož aj tomu decku, aj tomu detkovi. No. A tá rozprávka nám ukazuje, že to je debilizmus, že to nie je proste metóda. No. A ten druhý príklad je asi takýto, že no, táto civilizácia v podstate vyrastla na tom odkaze. Niekedy sa hovorí, že nevybrali sme si Sokrata ani Platóna, ale vybrali sme si Ježiša Krista a tí cirkevní otcovia nám urobili katalóg tých jeho textov, s ktorými sa vlastne 2000 rokov nejako stotožňujeme alebo s nimi polemizujeme. Niektoré sú v tých evanjeliách, niektoré sú v apokryfoch, ale pokiaľ si pamätám, Kristus bol jedinýkrát sa neskutočným spôsobom nahneval, rozúril a to bolo vtedy, keď našiel tých obchodníkov v tom chráme. No. A tak by som to asi tak povedal, to je odkaz, že môžeme rozmýšľať, že čo to bol ten chrám, či to bolo sakrálne miesto, čo to boli tí obchodníci, ale vždy, keď budeme nad tým uvažovať, tak vždy dojdeme k tomu, že jednoducho človeka nemožno redukovať na toho, čo predáva, na toho, čo kupuje, že ten svet, alebo ten ľudský svet je oveľa širší. No, tak to je všetko. Ale ako ťažko sa dajú dostať do slov. Karol?